Nazdar, ja som Maroš a dneska vám podrobne ukážem, ako si nasvetliť business portrét, podobne ako je tento. Budeme na to potrebovať 3 blesky, odrazovú dosku a modela alebo modelku. Blesky, odrazovú dosku a modela rozmiestnime podľa diagramu nasvetlenia. Postavíme si modela pred objektív, mierne vytočený a s hlavou a očami na objektív. Teraz zapneme hlavný blesk a vyskúšame si vyfotiť iba s tým hlavným bleskom. Pozadie je veľmi tmavé a preto si zapnem druhý blesk a nasvetlím pozadie. S výsledkom som už spokojný, ale skúsim pridať tretí blesk, ktorý bude osvetľovať od hlavy rameno, líce a vlasy, takže vlastne celú túto stranu. Na konci pridám odrazovú dosku, aby som vyplnil tiene, ktoré nie sú nasvetlené hlavným svetlom. Dúfam, že sa vám to tiež podarilo nasvetliť a vidíme sa u ďalšieho videa. Ak máte akékoľvek otázky, nechajte komentár pod videom. Ak sa vám tento tutoriál páčil, dajte palec hore a prihláste sa na odber, aby vám neušlo ďalšie video.